faded, running down to the riptide, taken away to the dark side. V princípe je tu pár zaujímavých takých nových záberov, ktoré sa nám tu objavili. Niektoré sú aj staré, ale je ich dosť málo. A v princípe by som rozdelil toto kratučké video a tie scény do takých dvoch častí, kde sú tu scény, ktoré sú rozšíreniami už starých scén, ktoré poznáme z toho pôvodného teaseru. A sú tu aj nové scény, ku ktorým mám celkom zaujímavé info, ktoré môže byť ale mierne spoileroidné, keďže vychádza z kníh. Takže ho odporúčam skôr pozerať knižným fanúšikom alebo ľuďom, ktorým nevadia spoilery. No ale teraz už ku scénam. A v prvom rade môžeme vidieť rozšírený súboj Percyho s Clarisse na pláži, ktorý sme mali už v celkom dosť veľkej dĺžke líknutý dávno ešte, keď sa to natáčalo na verejnej pláži niekde v Kanade. Ale tá zaujímavejšia vec je dlhší záber z pretekov vozov, kde máme Annabeth v nádhernom soviom brnení a dokonca niekde na nete, konkrétne na platforme X, tak nájdete ešte rozšírenejší záber, kde vidno aj novú postavu, ktorá bude taktiež dcérou Athény. Bude očividne jazdiť s Annabeth na jej koči, takže uvidíme možno aj nejaké zaujímavé scény s ňou, alebo tam nájdete aj tento záber, kde Percy smutnej Annabeth podáva ruku. Čo si myslím, že viem, ku akej pasáži patrí, ale o tom možno niekedy neskôr, k tomu sa určite ešte dostaneme a nechcem nejako predbiehať. Niektorí borci vyňúrali aj záber na Tysona na voze, takže konečne vidíme aspoň z boku našeho nového kamaráta Kyklopa. No a to je asi všetko k tým rozšíreniam. Úprimne naozaj toto video je venované skôr ľuďom, ktorí čítali knihy alebo im nevadia spoilery. Nechcem totiž to byť ten človek, ktorý by vám to vyspoiloval. A môžete si vraviť, že však ale nejaké spoilery ma to nebudú čakať, lebo videl som druhý film, Percy Jackson a More of Blood, že áno. A ja vám môžem povedať, že tam bude veľa spoilerov, pretože asi 3/4 knihy a zápletiek sa vynechala, takže je to tak, no. Hlavne chcem v nasledujúcej pasáži videa trochu zateoretizovať vďaka znalosti knihy, tej predlohy a tak teda sa mi môže stať, že spomeniem nejaké veci, ktoré budú určite pre vás spoilerom. A ak ste teda knihu nečítali alebo vám vadia spoilery, čo väčšine ľudí vadí, tak odporúčam video vypnúť, počkať si na teaser alebo trailer, ktorý dostaneme teda 24. júla na San Diego Comic Cone, kde budú mať herci s producentami panel aj s podpisovačkou, ak niekto chcete ísť. Tak už teraz aspoň viete, na ktorý deň treba ísť. Nemáte za čo, ale netuším, či vôbec niekto takto chodí, ale minimálne takto od nás. Takže ďalej už len spoilery, takže pozerajte na vlastnú zodpovednosť. A prvá scéna, ktorá sa nám ukazuje hneď v tom teaseri, tak ukazuje Percyho, ako sa pozerá na čosi. A ja si myslím, že tu ide buď o Skyllu, ktorá ich tam bude chcieť zahnať do Charybdy, alebo to je už neskôr v príbehu, kde Annabeth volajú sirény a on tam nejakým spôsobom pozerá na tie sny o Lukeovi a tak podobne. Veľmi ťažko povedať, ale myslím si, že to bude niečo z tohto, pretože to celkom dáva zmysel. Po prípade by sa mohol práve vtedy pozerať aj na Polyphème, lebo to pozadie je také tmavé, jaskinné, možno aj, neviem. To môže byť aj loď v noci, aj jaskyňa, to je veľmi ťažké na rozoznanie bez nejakého kontextu. Každopádne, čo sa Annabeth týka a Sirén, tak to je práve scéna, na ktorú podľa mňa nadväzuje aj to podanie ruky, ktoré som už spomínal predtým. Potom máme nový pohľad na vedúcu Wellness ostrova, pani CC, alebo ako čitatelia kníh vedia, pani Kirke, našu čarodejnicu, ktorá podľa mňa práve v tomto momente mení Percyho na Morča, takže a to si myslím, že je asi celkom jasné z toho záberu. No a potom nasleduje výbuch, ktorý by mohol znamenať potápanie sa lodí Konfederácie od Clarisse, respektíve ten výbuch strojovne s Tysonom vnútri a tak ďalej. To myslím si, že to bude ono. Potom tu máme mysterióznu postavu, ktorá vchádza do dverí veľkej budovy v kempe polokrvných, ktorou by mohol byť Kronos, zase v nejakej snovej pasáži. Aj vďaka tomu jeho lampášiku a tak, ale rovnako by to mohol byť aj nový riaditeľ táborových aktivít Tantalus, ktorý sa nám tam postará o poriadnu akciu určite, takže na to sa veľmi teším. Posledný záber, ktorý tam máme, ukazuje nejakého pastiera v kopcoch, čo by teoreticky mohol byť Kyklop Polyphémos, ktorý práve hľadá jeho gigantické stádo oviec alebo také niečo, ale je to veľmi také fádne a z diaľky zabrané, takže netuším úplne, kam sa s týmto mierí. A po internete nájdete ešte aj scénu, kde je zakrvavený Percy bežiaci so zlatým runom Annabeth, čo vieme veľmi dobre odkiaľ je.
ale žiaľ sa mi nepodarilo nájsť nejaký vhodný obrázok, len som ju niekde videl kolovať. Alebo aj túto scénku, kde vidíme Growra odzadu, ako je napadnutý nejakým divným chápadlom. Vidíme tam aj nejakú loď, ktorá vyzerá dosť ako pirátska loď, takže by to mohla byť tá loď, čo si ukradli Annabeth s Percym po návšteve Kirke. Mohla by to byť teoreticky Andromeda, lenže tá bola vždycky ako výletná loď, takže to neviem. Všetko sú to čisto také teórie a dohady, takže ja len dúfam, že na San Diego Comic-Cone dostaneme Andromedu, na to sa veľmi teším. To by ale bolo už všetko. Ak máte vy nejakú teóriu ohľadom týchto obrázkov alebo niečo mi ušlo, uniklo, neváhajte, napíšte ju do komentárov. Zatiaľ by som ale ocenil, ak by ste ju označili aj ako spoilery, pretože nechcem vyzradzať casual ľuďom, ktorí sa tomu venujú len ako seriálu novému od Disney. Až nejako toľko veľa detailov z knihy a som zvedavý, čo dajú do teaseru a tak, takže tak, aby sme boli trošku obozretní k sebe, lebo nerád vyzradzam veci a není to zrovna môj štýl. Takže toľko k tomuto videu, dúfam, že v júli vyjde nejaký plný trailer, aby som mohol sa do toho riadne pustiť a vysvetliť ľuďom vlastne, čo všetko uvidíme. A túto sériu, na čo sa môžu tešiť a vybudovať nejaký ten hype, ktorý ja už osobne mám. Určite môžete napísať do komentárov, či máte hype na druhú sériu, či sa veľmi tešíte, alebo ani moc nie. A my sa teda vidíme zase niekedy na budúce. Majte sa! Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.